V tejto budove pracuje pani, ktorá sa takmer navlas podobá Dare Rollins. Tak toto je ona, milú pani, ktorá tu každý deň predáva autá a chodia obdivovať ľudia z celého Lučenca. Šepkajú si, prídu alebo deti malé pošlú za mnou. Majka totiž mnohým ľuďom pripomína známu celebritu Daru Rollins. Asi každý druhý sa spýta, alebo si tak nejak vyteší, je pozitívne z toho naladený. A niekedy sa už stalo, že aj nejaký autogram si pýtali od nej. Je to milé. Táto pani má svoj život pestrý, takmer každý deň je niekto podobno so známou celebritou pripomenie. Rozoznať ju od Dary Rollins majú problém aj Majkine deti. Moja dcérka prišla s tým, že mamko, ty si tu odfotená. To s kým si? To bábätko je, či je? Bo je taká istá mama. Fotky o lučeneckej dvojníčky Dary Rollins sme poslali do Prahy priamo do počítača známej speváčky. Ona samotná až takú veľkú podobu nevidí, jej rodina a priatelia však áno. Moja sestra aj moji kamaráti, ktorí to videli, tak mi práve poslali maila so smajlíkmi a hovorili, že je tam podobnosť. Rozhodne áno. Tá podobnosť bola oveľa väčšia, keď bola malá. Vtedy, keby ste ju videli, tak vtedy super. Z Lučenca pre televíziu Joj Števobodor.